Ahojte, máte chvíľu? Čauko. Koľko platíte za nájom v Bratislave? Bývame tu a ten byt sme kupovali. Vieš povedať, koľko stál? Kupovali sme ho za 175 000 2021. A môžeme si spraviť malý túr? No jasné. Z akého to je roku? 58. A je to všechno pôvodné. Wow. A dajú sa tu akože aj pohodlne nosiť veľké veci. Daj. Čo je váš najzaujímavejší príspevok umelecký do tohto bytu? Ja bych neřekla umělecké, ale praktické. A já mám hrozně ráda, jak máme schovanou pračku se sušičkou. Ja nemám rád, keď je to v kuchyni alebo v kúpeľni. Som to podarilo ako keby v podlahe ešte previesť. Ale krásne je aj ten nosník. Akože ja mám mega rád tieto priehľady. Na takto a opačne. Strašne atypický detail, že máš murovaný stĺp a hore na tom korunku. Bol presvedčený o tom, že to je celé z betónu. Oni sú tu vlastne 3 v celom byte a oni to vtedy takto robili úsporné budžetovo. Tu kresleku. Euka reštaurovala, kde si ho zohnala. Moje babička ho měla Aha. na zahradě. Je tam, keď si to otvoríš, tak vlastne tam ten istý stĺp je tu. Brutál tieto stĺpy. Nerobí vám to zle v tej sprche? Nie. Teraz je to potiahnuté tým mikrocementom a je to v pohode. Tu sme mali taký pekný veľký pracovný stôl pre Glejkovi, ale táto nová zostava celá prišla. Keď to tak zhrniete, čo všetko ste robili sami? Tady je také akože výspravky. Malování, parapety. My sme si podliali sami z betónu. Jsme chtěli beton. Wow. Tu máme taký akože obojstranne ekvivalentný šatník. Sa mi páči, že nemáte ten šatník po strop. No je to vlastne spodná hrana toho nosníka betónového, ten určil všetky výšky. OK. No fantázia. Akože fakt, že krásny byt. Super, ďakujeme ti. Děkujeme.